Ahojte, vítám vás pri sledovaní nového dielu videoblogu. Ja viem, už dlhšie som neblogoval, ale rozmýšľal som, že spravím ešte jeden pokus s videoportálom YouTube. To je svoj starý akont som zmrazil. V tom zmysle, že ho nebudem používať. A založil som si nový akont youtube.com/Branislav Hrac, kde sa budú nachádzať moje najnovšie videá a videoposty. Jediné, čo ma trošku mrzí, je, že YouTube obmedzuje nahrávanie videa na 10-minútovú dĺžku. Ale zase na videoblogový post to bohe to stačí, takže snáď to nebude nejakého na prekážku. Ešte musím nejako správne odhadnúť rozlíšenie videa a všetky technické parametre, aby to na videoblogu vyzeralo dobre. Teda myslím na YouTube. Inak pripravujeme jeden nový projekt, o ktorom budem začal ticho. Když nebudem začal veci predchádzať, zase ti nevedia. A inak ani nemám nejaké také zásadnejšie novinky. Všetko ste počuli už v minutovkách, ktoré taktiež mením zaradiť pod tento nový projekt, aby to bolo všetko pekne na jednom mieste. A to už naozaj prezradzam veľa. OK, takže toľko k takému prvému intrapodcastu na novom YouTube kanáli. Ja len dúfam, že sa vám to bude páčiť a uvidíme, ako bude stúpať sledovanosť videí, poprípade ako sa bude vyvíjať. A to bude fajn, aj budú stupidné komentáre, ktoré sú dosť časté, bohužiaľ, tak pri YouTube zotrvám. Pretože predsa tam je šanca, že vás zachytí viacej ľudí, než keď ste na menších portáloch, no menších, alebo na iných portáloch ako Blip TV alebo Vimeo, keďže YouTube je obrovská komunita. Inak YouTube, ešte jedna vec. Strašne sa mi páči ich momentálny projekt YouTube Symphony Orchester. A keď som počúval originál skladbu pre nich zloženú internetovú symfóniu, tak to bolo veľmi zaujímavé. Komentár mi potom necháte odkaz, že koľko z vás si túto internetovú symfóniu vypočulo. Som zvedavý.